Ahojte, v tejto časti vám niečo poviem a ukážem o tom, ako vyzerá zrkadlo v teleskope, alebo vlastne všetky zrkadlá v teleskope. Začneme hlavným zrkadlom. Hlavné zrkadlo je takto hrubá platňa skla. Vidíte, že to má možno aj 2 cm, ktorá je na tejto lesklej strane zbrúsená do takej paraboly a na tejto strane je vlastne nanesená kovová vrstva. Ako sa to presne robí, to teraz nebudem popisovať. Dôležité je to, že toto zrkadlo je duté, odráža 99,9% svetla, ktoré z hviezd naň dopadne a sústreďuje svetlo v ohnisku, ktoré je presne definované. Tie ohniská môžu byť od pár desiatok centimetrov až do niekoľkých metrov. Z druhej strany je to zrkadlo, vyzerá ako obyčajné sklo. Že z tejto strany obyčajné sklo, z tejto strany zbrúsené a je na tom nanesená kovová vrstvička. Ako vidíte, je tu kopec šrobíkov a nejakých kovových platní. Toto všetko slúži na to, aby toto zrkadlo sme mohli umiestniť do tubusu, aby sme ho mohli nasmerovať presne určeným smerom, aby dopadlo svetlo z neho odrazené na sekundárne zrkadlo a do sekundárneho zrkadla, aby sa odrazilo do objektívu. Sú tu dve základné kovové obruče, táto a táto, slúžia na to, ako som hovoril, aby sa to zrkadlo dalo natáčať. To natočenie je rádovo pár milimetrov, ale pri tom zrkadle a jeho vytutosti to presne stačí na to, aby ste ho mohli smerovať. Ako tieto dve časti do seba zapadajú? Najskôr ukážem toto. Idú takto jedna do druhej. Chcem dať presný smer. Totiž to nie sú úplne identické. Tak, vyzerá, že teraz by mi to mohlo sedieť. Vidíte, tieto dve časti som dal do seba. Na to ide ešte takýto kryt z tejto strany. Čiže potom zo zadnej strany teleskopu, keď sa to priloží na teleskop takto, tu vlastne vidíte zadnú stranu, na túto zmontovanú časť sa dáva ešte taký práchový filter, to nazveme. Ten tam dávam až za chvíľku. Na to, aby som sa mohol umiestniť zrkadlo, točím zatiaľ preč, potrebujem tieto dve časti spojiť skrútkami. Je tam 6 skrútiek, dve sú dlhšie, dve sú kratšie. Slúžia presne na to, aby som mohol túto vrchnú platňu natáčať. Na tejto vrchnej platni je potom upevnené zrkadlo. Aby som ju mohol natáčať a aby som tým mohol natáčať aj zrkadlo do určitého smeru. Takže niektorým smerom to tam najlepšie pasuje, asi takto. Začnem tam dávať tie skrútky.
to, čo mi teraz práve chýba, je šroubovák. Keď som upevnil tieto skrutky, tak už tie dve časti držia pokope. Vidíte, že sa to ešte kýva a to kývanie vlastne zabezpečuje to, že sa to zrkadlo môže nakloňovať. Aby som to zafixoval v presných smeroch, na to sú tieto ďalšie 3 skrutky. Tieto 3 skrutky, ktoré dávam teraz, budú tie dve platne od seba odtláčať a tie 3 skrutky, ktoré som tam dal predtým, tie platne sťahujú k sebe. A ich presným dotiahnutím, ktoré nebudem robiť teraz, lebo tak by som to len nejak odhadol. Presným dotiahnutím sa nastaví presné smerovanie. Dotiahnem ju len tak, aby sa mi to nekývalo. Presne nastavím potom. Mám tie dve časti spojené. Teraz dám tento zadný kryt. Na to dám túto prachový filter. Tak. Teraz tam môžem vložiť samotné zrkadlo. Nikdy sa nedotýkajte tej lesklej časti, aby ste ho nejak nepoškrábali. Na to zrkadlo idú gumičky, taká sada gumičiek, tie sú veľmi malé, neviem, či ich vidíte. Na tie gumičky ide potom taký železný pliešok a dvomi skrutkami sa to prišroubuje k tomu kovovnému rámu. Tie gumičky potom držia to zrkadlo na tom ráme. Vždycky veľmi jemne, rovnomerne obidve skrutky. Ďalšie dve. Vždy dávajte pozor umiestniť to gumičkou k sklu zrkadla a tým tou kovovou časťou tú skrutke. Nedoťahujem, to spravíme nakoniec. Posledná sada gumičiek.
ešte toto dotiahnujem a je to hotové. Veľký pozor vždy dávajte, aby vám na to sklo nič nepadlo, lebo vy ste ho určite poškrabali. Dobre, zrkadlo je pritiahnuté a môže sa namontovať na teleskope. Takto sa vloží do zadnej strany tú dušu. Drží tam niekoľkými skrutkami.